Postavím sa k stene, jednu nohu si dám dopredu, druhá ide dozadu a na špičku. Hej. Musí byť takto kolmo na špičke, aby tá noha nebola tu. Nakloním sa, jemne sa nakloním smerom dopredu, aby som tú váhu z takých 95% preniesol čisto na prednú nohu. Tá zadná má slúžiť len ako opora, aby som dokázal udržať stabilitu. Môžem sa rukou pridržiavať steny a v tomto postavení idem smerom dole. Nohu hore úplne nevystieram a takisto treba dávať pozor, aby to koleno nešlo moc dopredu pred špičku. Keď pôjde kúsok, nič sa nedie, ale aby nešlo moc dopredu a aby som ten pohyb nerobil diagonálne, čiže tu aby som to koleno nedával dopredu, tu aby som sa nevystieral, ale aby som bol celý čas naklonený na tou prednou nohou, idem kolmo dole, následne kolmo hore. Ak môžem buď to robiť takto s vlastnou váhou, v prípade, že vládzem, zoberiem si jednoručku a takisto chrbát je rovný a idem dole.